podpísať PDF-ko v telefóne. Otvorím obchod Play alebo Apple Store, dám vyhľadať Adobe Acrobat. Píše sa Acrobat, hej. Túto aplikáciu treba nainštalovať, ak nemáte. Ak máte, stačí ju rovno spustiť. Čiže mám nainštalovanú, spúšťam. Tak to vyzerá po spustení. Takto. Treba tam, ak vyskočia nejaké reklamy, pozatvárať reklamy a treba sa tam prihlásiť cez váš e-mail, hej, aby to fungovalo. Teraz idem vyhľadať súbor, ktorý chcem podpísať buď on this device na tomto zariadení, alebo browse more files. Ja dám browse more files, akože pozeraj príčinky. Tu v príčinkoch si dám väčšinou vzťahnutých máte ten súbor, keď ste to cez WhatsApp napríklad dostali. Otvorím si toto, chcem podpísať. Viete si to priblížiť, vzdialiť a ideme draw, kresliť. Zapnem si pero, nastavím si hrúbku na nejakú, ktorá mi vyhovuje, modrá farba je OK a idem písať, približím si, píšem hej, podpíšete sa. Teraz keď ste s niečím nespokojní, viete vypnúť pero, dať tlačítko späť, bude vám to posledné ťahy mazať. Ak ste napríklad napísali niečo veľmi veľké, označíte si to a viete to zväčšovať, zmenšovať, hej. Takisto, keď ste nejaké kone napísali, dajte to tam normálne, nech to trochu vyzerá. Keď ste spokojní s podpisom, 3 bodky a teraz pozor, nie ukladať, ale vytlačiť dáte print, aby vám to uložilo do zariadenia. Hore vyberiete uložiť ako PDF, nie do tlačiarne. Kopie 1, to je OK. Dáme stiahnuť ako PDF a teraz tu dole sa vás ešte opýta, ako to chcete pomenovať. Prosím vás, spomenujte to normálne, ako ľudia. Dajte si tam napríklad meno vaše, dajte o čo sa jedná, napríklad objednávka pre rok 2025, ja neviem, prvá a dajte tam, že pomôčka podpísané. Aby ste nám neposlali ten nepodpísaný súbor, čo sa často stáva, hej. Uložiť, bum, malo by to byť uložené. Teraz ideme si to skontrolovať, otvorím si súbory, stiahnuté, mám to tam, hej. Kruk, objednávka 2025, 1 podpísaná, hej, vidíte, už je to tam. Tento súbor nám treba potom poslať na e-mail a je to vybavené.